Milé mladé športovkyne, milí mladí športovci, srdečne vás tu vítam v Ľubovňanských kúpeľoch a som veľmi rád, že sa môžeme stretnúť na takomto krásnom podujatí, lebo nielen vo Francúzsku sa otvára Tour de France, ale tu sa otvárajú majstrovstvá Slovenska v šachu. Majstrovstvá Slovenska sú vždy vyvrcholením určitého snaženia. A vy sami viete, koľko hodín ste strávili na to, aby ste sa čo najlepšie pripravili. Želám vám, aby ste teda mali čo najúspešnejšie partie. A keď som si pozeral, nie je to len o súťažných partiách, ale je to aj o veľmi zaujímavom programe, ktorý je pre vás pripravený, rôzne sprievodné podujatia, takže pevne verím, že trošičku zažijete aj a ochutnáte náš región, či Ľubovňanský hrad, alebo to krásne okolie, ktoré tu máme. No a želám, nech vyhrá ten najlepší. Všetko dobre, nech sa vám dá. Už predrečníci spomínali, jak je super, že konečne môžeme mať takúto akciu. My za nás šachistov vieme, jak sme strávili posledné mesiace a mňa teda obzvlášť teší, že sa vieme stretnúť naživo. A aj keď teda ďakovať sa máš na konci, tak ja urobím jednu výnimku, keďže vieme, koľko sme sa, a ten najmä posledný týždeň tu s organizátormi natrápili, aby sa to podujatie vôbec mohlo konať. A koľko sme bojovali s rôznymi štátnymi úradmi, tak by som chcel už dopredu poďakovať Paťovi Nemergutovi za to, že sa to podarilo vybaviť. Takže ďakujem. Takisto vám prajem, aby ste si to tu užili, aby tí, ktorí prišli na výlet, tak si dobre zahrali a tí, ktorí prišli už aj vyhrať, tak aby si tú svoju prácu odvietli tak, ako si predstavujú, aby ich trenéri a aj rodičia boli spokojní. A ešte mám jednu milú povinnosť, alebo teda dve. Počas pandémie sme robili súťaž vyskúšať si byť trenérom. Deti natáčali videá a posielali nám ich a vyšli nám z toho dvaja víťazi. Ja na to teda ťa poprosím, aby si mi s tým prišiel pomôcť, keďže si bol iniciátor tejto akcie. Jano Kocur je člen výkonného výboru a má na starosti šach na školách a trenerskú metodickú komisiu. Takže víťazmi medzi dievčatami, to je typa. Ja týmena viem. Len nám to tu vazbí. Takže Dimeu Hasovú poprosím, aby si prišla pre cenu. No a s chlapcov je Jozef Benci. Ďakujem, že ste sa zapojili a dúfam, že už nebude taká situácia, aby sme museli robiť len online súťaže, nie že by niečo som proti ním mal, ale už sa mi zdá, že stačilo na chvíľu. A teda týmto ďalšie majstrovstvá Slovenska mládeže považujem za otvorené. Ďakujem. Vítam menej organizátora. Verím, že tu budeme všetci spokojní, aj keď napriek tomu, že je taká situácia s COVID-om, aká je. Budú trošku menšie obmedzenia, ale verím, že to všetci zvládneme. A chcem vám všetkým popriať hlavne veľa síl, aby ste si tu oddychli a veľa výťazstiev.